Mani Ergomanky, moje meno je Jargo a vítam vás u Minecraftu. Takže toto je môj dom. Hej. To je môj dom. Tak čo vyspieram. Vytentičkoval. Si musel vykraftiť tentičko. Dobre. Viete, prečo som to pozbieral? Hľadajte. No. Tak, dobre. Takže toto je môj dom. Takže to je môj dom. Tu je vlak, tu sú aj schody, hej. Keď niekto pôjde na ním. A tam hore je také pre parkouristov. Tu je pivnica, v ktorej Filip spí. Tu je krafťák, čestka, enchanting a posteľ. A dneska tam hore je to pre parkouristov, vidíte, tam vždy skáčem. A čo robí tentičko? Keby ste chceli, aby sme zase Urbanovcami natočili diela aj s Lacím Strajkom, napíšte do komentáru. Takže toto chcem vám iba tak ukázať. Tentičko chod dole. Na čo ho zobrať, keď máme ešte dosť veľa. Hej, takže tu je tá dráha. Tak sednete, idete, uí. A hore, uí. Hej, takže tu teraz vystúpim. Tu spí Sebastian. Tu je také, tam spí, tam spím ja. To je pre parkouristov. Pekne teraz, hop, dobre, toto je také hore, skočím, myslíte, že skočím? Áno. Dobre, tak som sa teraz zabil, bo som myslel, že mám ten plášť, taký viete, tu som ho nemal asi. Som myslela. Idem si teraz pre veci, milí diváci. Tu som dal tentičko, aby bola troška väčšia voda. Hej, aby sme si mohli brať do flaštiek. To zoberiem. Tak, pekne. Idete do týchto fľašniček, ale že nie sú plné. Všetko sme zobrali. Nie, ešte nie. Dobre, teraz ideme na Dobre, takže ideme. Chcem vám ukázať, ako sa skáče. Troška taký parkour. A ešte tu. Tu sú skla. Budem skákať. Hop, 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 hop. Tu som dal redstone torčky, tu je normálna. Tu je voz. Takže chcem vám ukázať, ako sa skáče. Čekujte, hop. Tuk. Ja viem, čo tam je. To je diera, vidíte? A ideme tak skočiť. Už mám iba 2,5, no teraz 2 som doplnila. Čo bolo? Smiska ne. A to.
chcem vám ukázať, kde býva Lacko. Laci Strike. Hej. To je... Čakaj, ideme rýchlejšie. Ideme. Hop. Hop, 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 hop. Dobre, tu na most, ako vidíte. Tu nám robil Lacko. Vidí, aká toolbox. To je vybuchnuté. Čo? Kto mu to vybuchol? To bol creeper. Dobre, takže tu vidíte, tu je piecka, tu sú, toto jak sa volá, no som to zabudol, jak sa to volá, tu je lava, to je Lacko, tu je krafťák, tu je česká, tu je ďalšia česká a tu vidíte, tu je posteľ jeho, tu sú torčky, tam je uhlie. Počkaj. Ale kto mu to mohol vybuchnúť? Napíšte do komentárov, čo si myslíte, kto mu to vybuchol. Počkaj. Neviem. Dobre, ideme naspäť. Počkaj. Ideme poriadne teraz skočiť z tej výšky, lebo ako ste videli, ja som spadol na strom. Hej, a na strom potom dole som mal iba 2,5 srdiečka. Hej. A čau koň. Zase je hore voz. Som ho dával dole, ne? Sa mi zdá. Či aj ne. Už prší. Ideme sa schovať. Tak. Tak, tuk, tak, hop. Yes, teraz sa mi to podarilo. Ste videli, diváci? Som mal iba raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Som mal iba 9 srdiečka z 10. Srdiečko sa mi dalo dole. To je tá jaskyňa? Nie. S Lackom a s Urbanovcami sme našli jaskyňu. Ste videli to tých na trampolíne. Tak sme s nimi našli jaskyňu. Čakaj, ale kde je? Tu, nie. Lopatu máme v české smysle. Či? Hej, lopata. Joj. Tu si chcem zobrať. Tak dole. Hop. Tak. Paračka. Robím teraz cestičku k vlaku. Tak, ho papáram. Ne, to by to už mohlo. Tak, dobre, už sme urobili cestičku. Ideme asi teraz ťažiť. Počkaj, no tam, kde je toto také oranžovo s pieskom, tam sa najlepšie ťaží. Čo je tam? Má meč? Meč. Nemá meč, sakra. Počkaj, zoberieme si toto. Jej. Stičky.
Hej, tu je to ten zombo. To si sa tu zasekol, hej? Čo do mne kúšeš? Som dostal niečo od neho. Jem tam vojsť. No dobre. Stal som. Teraz, keď sme išli. Uď. Stretol som sa. Čakaj. No dobre, už idem dobre. Som myslel, že už som sa stretil. V týchto tu sa najlepšie ťaží. Tam hneď nájdete zlato a tak. Som tam vyťažil diamant a toto. Hej, stečka som sa tiež tam zobral. Hej, dobre. Dobre, tak toto video by som končil. Ak sa vám páčilo, nezabudnite plesnúť like a odber a napíšte do komentáru, že čo by sme mohli, čo by sme mohli hrať. Dobre, tak toto bola ukážka, že ak pôjdeme hrať Urbanovci, hej, a Lucky Strike, to bola ukážka, ako to vyzerá, tak čaute, s vami lúčim.